Čaute ľudia, moje meno je Viking.sk a dneska to bude Minecraft. Táto verzia je 1.5.2 a pozriem sa, či ide multiplayer. Jestli áno, tak si pôjdeme zahrať. Tak nie. To bude zlé. Musí ísť aspoň jeden. No, nejde. Tak si dáme si více možností sveta. Dáme si bonusovú druhu a môžeme ich hrať. Takže minulé video to bolo Simpsonovci a tady v Minecrafte mne sa raz podarilo, aby, no ja som to hral teda za kamerou, ako viete, nenatáčal som to a velice dobre dopadlo, velice. Tak železa, pár zlata a ešte menej dia, akých 11 dia. Tady není. Vlastne áno. Dá sa tady. Hele, je podobne. Prepačte, že to tak laguje, ale ja za to nemôžem, že to laguje. Ja viem, že vám to lezie na nervy, ale čo s tým už? A ďalší videjko potom bude zase z Minecraftu a to budeme vynaleziť. Takže to budú potom také, viete. Urobíme pistonovú bránu, jak sa robí, viete, jak sa položí. No, to vám nebudem prezrádzať, to až potom sa máte rád sa tešiť. A toto robím už 4. videjko za deň. Ale proto ich robím také krátke, abych to postíhal všetko. A potom asi posledné video bude Mafia 2. Ale to už bude, jak vidíte. A to vám prezradím, ja vám nebudem nič prezrádzať, lebo viete, potom by ste z toho nič nemali. Ja viem, nie som taký ukecaný, viete, ja to viem, že vás to nebaví, keď viete. Takže idem si hľadať veľké miesto na dom
pomáhat. OMG. Prasa. And bitches. A prepáčte, že toto videjko bude také krátke, lebo chcem ešte 2 urobiť, alebo aj viac, ale musím robiť také krátke a viete. Takže toto urobím také krátke, takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, ak nie, je tam aj dislike. Ale mne by sa páčilo, keby ste odberali a dávali lajky. Takže čauky, mňauky, aj lajky.